Pokiaľ som tu ja, tak sa v cudzine ako fašeráci prezentovať nebudeme. To je iba preznámy. Veď bude Mikuláš. A Břeclav pre mňa nie je cudzí. Lundenburg. Už vyše roka, ak ste si to nevšimli. Výmena stanica Lundenburg. A nie Břeclav. Rášte vziať na vedomie tento fakt ako dočasne definitívny. Už nie je síce Československo, ale za to chvála Bohu máme našu vlastnú slovenskú poštu. A tá musí fungovať 100%. Jasné?